Vítajte pri sledovaní dnešného metra. Aj dnes sa môžete tešiť na novinky a štatistiky, ktoré prezradí hovorkyňa mestskej polície. Aby ste nezabudli, že tento týždeň ešte trvá advent, reportáž vám ukáže, ako vyzerá advent v Petržalke. Predtým sme pripravili ešte správy. Bratislavský kraj ohrozujú problémy s vodou i znečistené ovzdušie. Kraj má pre tieto problémy vypracované viaceré efektívne a moderné riešenia. Aj preto žiada peniaze na ich implementáciu od Európskej komisie formou eurofondov. Medzi navrhovanými riešeniami je napríklad výstavba a modernizácia verejnej kanalizácie, vrátane čistiarní odpadových vôd. Od 23. decembra bude Slovenská pošta vyplácať štátne sociálne dávky obyvateľom do vlastných rúk, v pobočkách pošty alebo priamo na adresu. Práve v tomto týždni vrcholí aj predvianočná prevádzka poštovej siete, preto pošta očakáva vo svojich pobočkách najväčší nápor zákazníkov. Počas rušnej predvianočnej prevádzky vyplatí takmer 220 000 sociálnych dávok. Nové Mesto pomôže vianočným príspevkom 166 obyvateľom, ktorí sa ocitli v hmotnej núdzi. Výška finančnej pomoci sa pohybuje od 30 do 150 eur v závislosti od toho, či ide o jednotlivca alebo rodinu. Samospráva na to vyčlenila 7700 eur. Vianočný príspevok dostane 20 rodín, ktoré poberajú dávku v hmotnej núdzi alebo majú deti zverené do náhradnej starostlivosti. V Starom Meste pribudlo na viacerých miestach v rámci jesenej výsadby viac ako 50 stromov. Sú medzi nimi borovice, brezy, platany, lipy či čerešne. Mestská časť ubezpečuje, že pri sadení dbá aj na to, aby mali stromy dostatok miesta, aj keď vyrastú. Verí, že sa podarí dospieť aj tým novým pri kačacej fontáne na Štafárikovom námestí, v parčiku na Belopotockého či na Blumentálskej ulici. Nové Mesto hľadá vhodné priestory či pozemky pre novú škôlku. Najväčší problém s kapacitami eviduje mestská časť najmä na Kramároch a Kolibe, kde má v súčasnosti zriadené 3 škôlky. Samospráva zároveň hľadá možnosti rozšírenia materských škôl naďalej aj zapojením developerov. Na Pezinskej Babe v Malých Karpatoch, blízko Bratislavy, odštartovala uplynulý víkend lyžiarská sezóna. Večerné lyžovanie zatiaľ k dispozícii nie je. Na svahu je od 15 do 30 cm prírodného aj technického snehu. Prevádzku na Zochovej chate, ktorú taktiež spustili cez víkend, prerušili. Obnovená bude pravdepodobne cez víkend. Ježiško dostal už takmer 46 000 pozdravov, písať však stále môžete do piatku. Na adresu Ježiško 999 99 môžete poslať pohľadnicu, list alebo kresbu a nezabudnite uviesť spiatočnú adresu. Okrem odpovede Ježiško poteší aj milým rozprávkovým darčekom. Zo zahraničia prišlo takmer 2500 listov a pošta tiež spracovala 158 zásielok pre nevidiacich. Slovo advent pochádza z latinského adventus a znamená príchod. Je to obdobie pred Vianocami, kedy kresťania na celom svete očakávajú príchod spasiteľa, teda narodenie Ježiška v Betleheme. Mnohí toto obdobie vnímajú ako čas rozjímania, dobročinnosti a duchovnej prípravy na Vianoce. Ako vníma adventné obdobie, sme sa spýtali druhej vicestarostky Petržalky, pani Ivety Jančokovej. Neoddeliteľnou súčasťou adventného obdobia je adventný veniec. Rovnako ako adventný kalendár slúži na symbolické odpočítavanie času do Vianoc, a to prostredníctvom 4 sviečok, ktoré predstavujú jednotlivé adventné nedele. Tento rok vzhľadom na platné protipandemické opatrenia sa žiaľ nemôžu konať žiadne verejné kultúrne podujatia, ako zapálenie prvej sviečky na adventnom venci či vianočné trhy. Opýtali sme sa druhej vicestarostky Petržalky Ivety Jančokovej, na čo sa teda môžu obyvatelia Petržalky tešiť tento rok. Povedzte našim divákom, ako vy vnímate adventné obdobie. Tak adventné obdobie je pre mňa asi také najčarovnejšie z celého roka. A o to intenzívnejšie to vnímam aj teraz, keď mám dve malé deti, kde naozaj sme už čakali, kedy bude 1. december, aby sme mohli otvoriť prvé okienko adventného kalendára a ochutnať čokoládku. Samozrejme, už máme aj vyzdobený náš byt vianočnými takými ozdobami, zapalili sme adventný veniec. Takže je to veľmi pre mňa také čarovné obdobie, hlavne teda z toho pohľadu ako mami. Kto zapálil tú prvú symbolickú sviečku na adventnom venci?
Tak prvú symbolickú sviečku sme zapálili spolu s pani vicestarostkou Hrehorovou. Bola to pre nás veľká česť, lebo som veľmi rada, že sa nám podarilo vytvoriť takýto krásny adventný veniec aj tuto v Petržalke a že môže sa aj toto stať takým ako keby symbolickým miestom, kde ľudia v rámci svojich zdravotných prechádzok sa môžu prísť pozrieť a troška sa potešiť a priniesť im trocha vianočnej atmosféry. Keď porovnáte súčasnú situáciu a protipandemické opatrenia platné minulý rok a tento rok, čo sa zmenilo? Z môjho pohľadu, alebo možno pohľadu aj z mestskej časti, je táto situácia možno bola o niečo komplikovanejšia pre nás, lebo sme asi všetci dúfali, že sa nejakému prísnemu lockdownu vyhneme a preto sme už od leta spolu s našimi organizáciami pripravovali bohatý program napríklad pre našich obyvateľov a stále sme do poslednej chvíle dúfali, že sa nám podarí otvoriť vianočné trhy, že sa nám podarí zorganizovať nejaké príjemné kultúrne podujatia a bohužiaľ sme to museli naozaj na poslednú chvíľu všetko rušiť, čo nás veľmi mrzí. Takže v tomto to vnímam, že tento rok je náročnejší, avšak mali sme pripravené aj také plán B, aby sme naozaj niečo pre tých našich obyvateľov pripravili. Skúste nám o tom povedať viac. Tak, v spolupráci s našou mestskou knižnicou aj s kultúrnymi zariadeniami Petržalky a sociálnym oddelením sme pripravili pár takých, dala by sa povedať, dobročinných podujatí, dobročinných aktivít, do ktorých sa môžu naozaj zapojiť všetci Petržalčania. Začala by som Petržalskou poštou vianočnou, ktorá je možno obyvateľom známa už z minulého roka a obyvatelia môžu napísať vianočný vinš alebo pozdrav niektorým našim seniorom v zariadeniach opatrovateľskej služby, ktoré máme v Petržalke a odniesť tieto pozdravy do niektorých z pobočiek našich knižníc, kde je na to vyhradená špeciálna schránka a my veľmi radi potom potešíme týmito pozdravmi našich obyvateľov v zariadeniach. Taktiež máme aj podobnú aktivitu pre deti, volá sa to Deti deťom. Detičky v školách alebo teda doma z online môžu spoločne s rodičmi pripraviť pohľadnice, vianočné vinše svojim kamarátom, ktoré my zabalíme do takých predvianočných balíčkov, ktoré budeme odovzdávať deťom nielen v krízových centrách. Možno takou ďalšou novinkou, ktorú by sme chceli mať aj taký celoročný projekt, volá sa Daruj čas. Spúšťame to teraz pred Vianocami a chceli by sme vyzvať všetkých ľudí, ktorí sú ochotní darovať svoj voľný čas pomoci seniorom, aby sa nám ozvali na našu stránku darujčas@petržalka.sk a tam sa následne s nimi spojí oddelenie sociálnych vecí a dohodne sa s nimi, akým spôsobom by naši dobrovoľníci petržalskí mohli darovať čas našim seniorom. A som veľmi rada, že aj tento rok napriek pandemickým opatreniam sa nám podarilo a teda pani riaditeľka kultúrnych zariadení si zavolala s Mikulášom a dohodla s ním špeciálnu vianočnú jazdu, ktorá bola teraz v nedeľu. A Mikuláš na svojom vianočnom prešporáčiku sa prešiel po Petržalke a mohol aspoň takto symbolicky potešiť naše petržalské deti. Je nejaká aktivita, okrem teda tej vianočnej pošty a deti deťom, ktorú ste robili aj minulý rok a bude sa organizovať aj tento rok? S veľkým úspechom sa stretla aktivita vianočných stromčekov priani. Minulý rok sme ich mali, naše stromčeky, v našich kultúrnych zariadeniach a tento rok sa podarilo prichystať viac ako 10 stromčekov, ktoré sú rozmiestnené po celej Petržalke a naši obyvateľia na stromčeky môžu zavesiť či už vianočné ozdoby, alebo svoje priania do budúceho roka, alebo priania pre svojich priateľov a známych. Ja verím, že sa táto aktivita stretne s veľkým úspechom ako minulý rok. Chcete niečo odkázať alebo zaželať obyvateľom mestskej časti Petržalka? Ja by som chcela všetkým obyvateľom Petržalky určite zaželať v týchto a v nasledujúcich obdobiach hlavne veľa zdravia, spokojnosti, takého ľudského porozumenia a pokoja a aby si užívali naozaj každé voľné chvíle so svojimi blízkymi. Pre televíziu Bratislava, Cyril Žolnír. V minulom týždni hlavné mesto prikryla snehová perina. Mestskí policajti nechýbali na kritických miestach, kde zabezpečovali plynulosť cestnej premávky. Pomoc poskytovali aj ľuďom, ktorí podcenili mrazivé počasie. K viacerým vyvráteným stromom či nalomeným konárom privolávali hasičov. Bližšie informácie nám poskytne v nasledujúcich chvíľach naša pravidelná hostka, hovorkyňa Mestskej polície Bratislava, Barbora Krajčovičová. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Tak úvod zvyčajne patrí štatistikám, neurobíme výnimku ani tentokrát. Poprosím vás o štatistické údaje za uplynulý týždeň, kde mali vaši kolegovia najviac zásahov, ktoré porušovania prevládali a koľko celkovo ste tých porušení zapísali do zápisníka Mestskej polície Bratislava. Celkový počet udalostí, ktoré sme minulom týždni zaznamenali, sa tentokrát vyšplhal k číslu 1583.
Prístupky z oblasti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky boli opäť tými, ktoré boli najpočetnejšie. Riešili sme ich celkom 739. Hneď po nich medzi najčastejšie riešené priestupky patrili tie spáchané na úseku verejného poriadku, ale napríklad aj v oblasti čistoty a poriadku na verejných priestranstvách. Nepovolená konzumácia alkoholu na verejnosti je taktiež na vyšších priečkách v našej štatistike. No a v pomerne značnej miere sme riešili napríklad aj priestupky súvisiace s nerešpektovaním zákona o lesoch, fajčením na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, rušením nočného kľudu, ale aj realizáciou stavebných prác bez príslušného povolenia a mimo vyhradeného času. V uliciach mesta kolegovia našli dve staré vozidlá a tri nelegálne skladky odpadu. Tie spolu s troma prípadmi poškodenia dopravného značenia nahlasovali na príslušné úrady. Najprístupkovejším miestom sa tentokrát stala Majerníková ulica s celkovým počtom prístupkov 37. No a čo sa týka spoluprác, musím povedať, že v tomto týždni bolo naozaj dosť. Až k 11 prípadom sme privolávali posadky rýchlej zdravotnej pomoci a 6-krát si rôzne udalosti vyžadovali prítomnosť bratislavských hasičov. Tak ako hovoríte, tých spoluprác bolo v skutku veľa, ale nečudo, pretože minulý týždeň dal zabrať, myslím si, každému, hlavne kvôli tomu nepriaznivému počasiu. Vo štvrtok bol ten kľúčový deň, keď v Bratislave celý deň husto snežilo a na takéto počasie bola pripravená mestská polícia, alebo teda nie? Áno, samozrejme, boli sme na takúto situáciu pripravení. Už deň vopred sme prostredníctvom našich sociálnych sietí upozorňovali ľudí na druhý stupeň pred výdatným snežením, ktorý vydal Slovenský hydrometeorologický ústav. Informovali sme o tom, že zimná údržba bude v uliciach mesta pracovať nepretržite, ale aj tak bolo potrebné rátať s obmedzeniami, najmä čo sa týkalo osobnej automobilovej dopravy. Upozorňovali sme motoristov, aby zvýšili opatrnosť počas jazdy, aby teda prispôsobili jazdu počasiu, aké bolo. Mestskí policajti boli už v ten deň, vo štvrtok, od skorého rána v teréne a spolupracovali s pracovníkmi zimnej údržby. Okrem kontroly niektorých kritických lokalít sme zabezpečovali aj plynulosť cestnej premávky a prejazdnosť pre odhrňacie vozidlá s radlicami. Najväčšie problémy sme zaznamenali v oblasti Koliby a Kramárov. No a naše hliadky museli najviac pomáhať na Limbovej ulici, ktorá bola neprejazdná až 30 minút. A tak nebola to len dopravná situácia, ktorú ste monitorovali a v prípade potreby usmerňovali. Je to tak? Máte pravdu. Zasahovali sme aj v iných oblastiach. Nápor snehu, ktorý vo štvrtok nepretržite husto padal, totiž nevydržalo viacero stromov. Na Kuliškovej a Poľnohospodárskej ulici boli zlomené konáre, ktoré dopadli priamo na pod nimi zaparkované vozidlá. Na ďalších miestach, napríklad na Ciprichovej ulici a Bezručovej ulici, ale aj na obratisku na Antolskej popadali konáre na vozovku a chodník. Niektoré síce nespadli, ale zostali nebezpečne naklonené, alebo teda zostali zakliesnené medzi ostatnými konármi. A bolo otázkou času, kedy sa zrútia na zem. Na Kukučinovej ulici sa zase nebezpečne naklonený strom ohrozoval auta, ktoré boli odstavené pod ním a preto sme okamžite kontaktovali prostredníctvom nášho operačného strediska majiteľov týchto vozidiel, aby si ich urýchlene z miesta odparkovali. No a k samotnému vyvráteniu stromu došlo napríklad v parku na Niťovej ulici. Ku všetkým týmto udalostiam sme privolávali bratislavských hasičov, ktorí sa postarali o to, aby boli tieto či už nalomené konáre, alebo teda nebezpečne naklonené, bezpečne odstránené, aby nikomu už nič nehrozilo. No, hasičov ste privolávali nielen k spadnutým stromom, ale aj k ľuďom, ktorým hrozilo doslova zamrznutie. Privolávali ste im zdravotnú pomoc. Presne tak. V zimnom období často prijímame oznamy o podchladených ľuďoch, ktorí naozaj urýchlene potrebujú pomoc. Takýto prípad riešili aj naši kolegovia z okresného veliteľstva Bratislava 5 práve vo štvrtok. Pomoc poskytovali premrznutému mužovi, ktorý sedel na zemi a nedokázal sa z tohto miesta vôbec pohnúť. Bol úplne stuhnutý a ak by tam sedelo niečo dlhšie, tak by to dopadlo asi veľmi zle. O muža sme sa teda postarali, poskytli sme mu tú prvú pomoc bezodkladnú a privolali sme zároveň posadku rýchlej zdravotnej pomoci. Jej pracovníci muža ošetrili a previezli do nemocničného zariadenia. A opäť by som využila túto chvíľu a apelovala by som na ľudí, predovšetkým v tomto období,
keď sú mrazivé dni, aby neboli ľahostajní k svojmu okoliu, aby si naozaj svoje okolie všímali, aby si všímali, čo sa okolo nich deje. A ak spozorujú, že nejakého človeka, ktorý evidentne potrebuje pomoc, aby teda mu podali tú pomocnú ruku, alebo teda privolali či už našu hliadku, prostredníctvom 159, alebo priamo záchranárov, ktorí mu pomôžu. No, teraz prejdeme trošku na inú tému. Nebol to len štvrtok, kedy mali vaši kolegovia veľa práce. Aj v ostatné dni ste sa mali na pozore. A konkrétne ste zasahovali napríklad pri jednom kurióznom prípade. Ak máte na mysli adrenalinového nadšenca, ktorý vyliezol po konštrukcii lešenia na Michalskú väžu, tak áno, riešili sme aj takýto kuriózny prípad. Stalo sa to v stredu popoludní, krátko pred 3 hodinou. Mladý muž, ktorý mal na sebe masku, vyliezol neistený na Michalskú väžu už po spomínanom lešení a odtiaľ si chcel natáčať videá. Upozornili nás na ňoho ľudia, ktorí teda išli okolo a všimli si ho. I hneď tam vyrazili naši policajti z útvaru zásahovej jednotky a kinológie, ktorí mladíka vyzvali, aby teda zliezol dolu, čo aj uposlúchol. No a za prístupok proti verejnému poriadku mu bola uložená bloková pokuta vo výške 30 eur. Tak tento mladík sa výšok očividne nebojí, ale čo je podstatné a dôležité, že sa bez zranení a bez akékoľvek újmy dostal šťastne dolu. Áno, postaral sa naozaj o ruch v okolí Michalskej väže, ale teda zasiahli sme včas a bolo dobré, že teda neignoroval našich policajtov a naozaj zliezol po ich výzve. No a na záver tu máme ešte jeden taký zaujímavý prípad. Bratislavčania z viacerých častí mesta cítili v útorok večer v ovzduší plyn. Čo sa dialo? Áno, v útorok večer sme prijali viacero oznamov na našu linku 159 o plyne, ktorý cítili ľudia vo viacerých mestských častiach. Ihneď sme preto upozornili na tento stav hasičský a záchranný zbor, rovnako aj štátnu políciu a plynárov. Naše hliadky zároveň celú situáciu neustále monitorovali priamo v teréne, teda na týchto inkriminovaných miestach alebo teda lokalitách. Neskôr sme dostali informáciu, že poruchu nezaznamenali ani plynárne a ani bratislavská rafinéria. Prostredníctvom našich sociálnych sietí sme však ľudí informovali o výzve alebo teda odporúčaniach hasičov, aby nevetrali svoje príbytky, aby pozatvárali všetky okna a zotrvali vo svojich domovoch. Plynári v spolupráci s hasičmi premeriavali koncentráciu plynu vo všetkých hlásených lokalitách a podľa našich informácií únik plynu nenamerali ani na jednom z týchto miest, kde to bolo zaznamenané, alebo teda odkiaľ bol únik plynu hlásený. No a telefonáty na našu linku ohľadom podozrenia z úniku plynu ustali po 22. hodine. Ale neprišlo sa na to teda, že čo to mohlo spôsobiť, čo bolo za tým podľa informácií, pachom, ktoré máme, tak nevie sa doteraz, čo bolo príčinou, ale tak dôležité je, že to nebol plyn. Že to nebol plyn, alebo teda, že sa nič nestalo. Áno, tak isté, že únik plynu nie je žiadna sranda, netreba to podceňovať, ale tu tiež vidieť nasadenie a prácu či už mestských policajtov, hasičov, alebo teda aj plynárov, ktorí naozaj pracujú svedomito a každú takúto výzvu alebo takýto oznam preveria. Áno, snažíme sa aj my, ale aj ostatné záchranné zložky, aby teda bolo v hlavnom meste všetko v poriadku, aby nikomu nič nehrozilo, aby nikto nebol v nebezpečenstve, takže dopadlo to dobre. Ja vám ďakujem veľmi pekne za váš čas a za informácie, ktoré ste nám poskytli. Ďakujem veľmi pekne, že som tu mohla byť. Zásahy bratislavskej mestskej polície v uplynulom týždni nám dnes priblížila jej hovorkyňa Barbora Krajčovičová. Metro dnes je na konci, ak ste nás nestihli sledovať, všetko dôležité nájdete aj na našej webovej stránke tvba.sk. Sme tu pre vás aj na sociálnych sieťach Facebook alebo Instagram. Vaše námety na reportáže alebo rozhovory nám môžete posielať na adresu redakcia@tvba.sk. Majte sa pekne a dovidenia.